Čaute. Sú chvíle, keď je každý človek povinný konať v mene ľudskosti. Cieľom tej súťaže skrátka inšpirovať v tej prvej pomoci. Hrdinovia prichádzajú, oni nikdy neumierajú. Tam, kde iní majú boj a strach, tam prichádza hrdina náš. Keď strachom zovrie sa hlas, prídeš ako priateľ včas. V tvojich rukách sila je, srdce vždy pomoc vie. Denne zomrie na Slovensku 7 ľudí, lebo im nebola poskytnutá adekvátna prvá pomoc. Najkrajší pocit vedieť, zachrániť život a smieť, dávať druhým krídla, voľný byť ako vietor v diaľke. Na hrudi červený kríž, hlavne v srdci nosíš, a to aj vtedy, keď spíš, si s nami, takto si píš. Viete, čo sa stalo? Oni sa asi utopili prvo. Bol za tých, čo ustal náhle, s tvojou pomocou sa vráti späť. Ty vždy vieš, čo máš robiť včas, v tichu počuť tlkot srdca. Aj keď ťažké chvíle prídu, tvojho ducha nezlomí nič. So silou, čo v sebe máš, keď pre druhých život dáš. Hrdina srdcom, skutkami, vďaka tebe zvládneme ťažké dni. Najkrajší pocit vedieť, zachrániť život a smieť, dávať druhým krídla, voľný byť ako vietor v diaľke. Na hrudi červený kríž, hlavne v srdci nosíš, a to aj vtedy, keď spíš, si s nami, takto si píš. Pre všetkých môžete byť vzor, keď viete, čo spraviť skôr. Panika vždy ide bokom, s rešpektom a pokorou. Keď sa svet na kúsky láme, ty stojíš v každej dráme. Každý krok, čo pre nás spravíš, motivuje všetkých, keď život zachrániš. Aj ty môžeš byť hrdina. Sme naozaj veľmi hrdí na každého jedného súťažiaceho, ktorý v tom momente vedel adekvátne poskytnúť prvú pomoc. A častokrát reakcie odborných pracovníkov, alebo teda jednotlivých posádok, ktoré prišli so záchrankou, boli vyslovene s úžasom, ako bola prvá pomoc dokonale zvládnutá a dokonale poskytnutá. Najkrajší pocit vedieť, zachrániť